Mário, ešte taká jedna krátka malá otázka. Aj keď malé veci teda nie sú nijak zaujímavé, ale vraví sa, že aj s nimi sa dá urobiť veľa. Prosím ťa, ako sa cítiš ako ochrídlenec? Cítim sa byť taký plnou verziou triál na 60 dní, verziou vtáka. Taký naozaj, že vták s veľkým V. Zalieta, aj ma to hreje. Vraví sa, že si iný. Prečo? Väčšinou mi hovoria, že vždy moje údy, ktoré mám ešte držiace na čele, sú také turecké. Máš rád turecké kúpele? Mám, pretože naozaj to sú také lepšie už. Tam je pohodlnejšie ako na Piešťanských. Všetci hovoria, že si v kúpeloch aktívny. Ako je to s tebou? Ja som vždy rád aktívny, ako aj v práci treba byť, aby aj všetci hráči boli interaktívni, tak aj ja tak súkromí tiež chcem byť aktívny. Vieš tancovať? Som trpel. Ako? Vieš tancovať? Viem. A ty rád tancuješ aj vtedy, keď pracuješ hore na šatni? Áno, rád tancujem, pretože iným spôsobom neviem na seba upútať, tak snažím sa aspoň tak. Takže, vážení spolupracovníci, vážení priatelia, vážení návštevníci, takto vyzerá smejúci sa Mário Toráč, ktorý na seba nevie nijak inak upútať, tancovať musí len pred kamerou, pretože s tými šatami sa mu to tak veľmi nedarí a jednoducho každý večer vám to bude ukazovať, dokazovať. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No a bolo už dosť rečí, skrátka, dobre, to vyskúšam.